Viete, prečo ľudia milujú sociálne siete? Nie len preto, že majú možnosť sledovať druhých ľudí, ale aj preto, čo sa odohráva v ich mozgu na pozadí. Napríklad taký neurotransmiter, chemická látka zodpovedná za tvorbu návykov, dopamín, v tom hrá veľmi dôležitú rolu. Dopamín je stavebná látka akéhokoľvek návykového správania. Preto keď pridáme niečo na sociálnu sieť, tak mnohokrát čakáme, kto nám to komentuje, koľko lajkov dostaneme, keď príde pozitívny komentár, aktivuje sa nucleus accumbens, centrum v mozgu, ktoré je zodpovedné za vylučovanie práve chemických látok, ktoré sú zodpovedné za príjemné pocity, ako napríklad serotonín, ale aj dopamín. Tým, že pridáme, čakáme, koľko komentárov príde, zrazu príde menej komentárov, môžeme byť prekvapení. Prípadne príde negatívny komentár, teda komentár, ktorý nečakáme. V tom momente sa aktivuje amygdala, ktorá striehne na potenciálne ohrozenie, svalstvo stuhne, vylúči sa do krvného obehu viac kortizolu, no a my už hlbšie dýchame a máme tendenciu napríklad bojovať s druhou stranou. Niekedy, keď sa pozerám aj na komentáre druhých ľudí, tak pozorujem, čo sa odohráva v ich mozgu, akým spôsobom sú nastavení, či sú v móde úteku, v móde boja, v móde ustrnutia, v móde porozumenia, lásky, láskavosti. A to je vždy pre mňa ako odborníka veľmi dôležité pozorovať. Nie hodnotiť, ale pozorovať. Čo sa odohráva v mozgoch druhých ľudí. A preto je pre mňa veľmi cenné prinášať odborné a ľudsky povedané informácie v zrozumiteľnej podobe tak, aby ste aj vy mali možnosť rásť so mnou spoločne. Preto keď sledujem jednotlivé sociálne siete a čo sa na nich odohráva, tak si dokážem presne predstaviť, čo sa odohráva aj v mozgoch druhých ľudí. Preto aj vy možno teraz zastavte a keď budete niečo komentovať, tak už budete vedieť, ak je to pozitívny komentár, to znamená oceňujúci alebo uisťujúci, tak aktivujete v mojom mozgu nucleus accumbens, viac dopamínu a serotonínu. Pre zmenu, ak mi teraz vynadáte v komentári alebo pôjdete na mňa útočným spôsobom, je možné, že na začiatku vo mne aktivujete amygdalu, ale tým, že už aj ja viem, ako pracovať s rôznymi emóciami, tak to zvládnem. Nebudem využívať emócie k jednaniu, nebudem vám komentovať naspäť, že vy ste hrozný, ale naopak, skôr to ustojím u seba, lebo to, čo hovoríme o druhých, hovoríme o sebe samých. A sociálne siete sú doslova ako takým plátnom, kde mám možnosť aj ja ako odborník si uvedomovať a všímať, ako fungujú mozgy druhých ľudí a už zrejme asi aj rozumiete, prečo mám tendenciu popularizovať fungovanie ľudského mozgu, lebo cítim, vnímam, počujem a vidím, že reálne ľudia často potrebujú odbornú pomoc. Preto som veľmi rád za to, že ma sledujete, že máme možnosť reálne rásť spoločne.